Aha, idzie tam jaki kokot. Na hali, hej. Pojedziemy. Czy na hali nie pojedziemy? Určitě nie. A AFK není? Takže ideme rovno do prdele. Ale tu padajú dvaja. Kde? No tam, do čo to je za mesto? Tam padajú dvaja. Je živý? Hej. Nie, tu na mlyny padol. Ide na mlyny. Nemám zbraň, takže... Nemôžem striť. Vieš čo, pomeň head, keď nemáš zbraň. Však skús ho dobehnúť, on už má zbraň. Tak ale dvaja boli, jeden z nich má určite. Vieš čo, to bol bot asi. Á, mám Tomiga ja. Aj toto je bot? Tak ten čo berie auto určite nie. A ide... Ty ideš po ňom? Áno. Mňa dal ty kokot ako koňa. S Tomiganom. Tam je pri tvojej búdke je. Tak ma poď spíhni. Kde si? Za stromom, tu. Pán, že henty nás nevybehnú teraz. Ako koň, vieš čo, okamžite ma vykropil ako koňa. S týmto Tomiganom. Ja som ho vykropil, keď nastúpil do auta, ale nie okamžite. Videl si, že to boli dve kratšie dávky. Aj. Neviem, či to tam ideme lútiť, asi nie. Tak ale potrebujem dačo, dačo. No tak skús. Ako čo myslíš? Zobereme mu to auto a pôjdeme do piče. Tak poď po mňa s autom. Extendiak, MP5-ka... Niekto ide. Z mojej strany 235. Dvaja sú. Jedno som knokol. Druhý je kde? Tu pri mne. Za múrikom či kde? Neviem. Nepočujem ho teraz. Šuší niekde. Dáma, dáma, dáma! Za našim autom. Je below. Neviem, kde je. Tu je auto za rohom a už išiel od neho preč. Je za ním. Jeden. Dobre, poďme. Ty si zabil mojho? A, tak... Nie, ja som zabil oboch. Už. Aha, dobre. Lebo najprv mi dalo killa, tak ty si najprv zabil knoknuté. Áno, ja som ho dorazil, lebo som nebol istý, či to... Beriem si tú M-ku ináč, čo je za tebou. Nebol som istý, či to prežijem. Tak som prosím, máš first aid? Nie, mám. Dobre. Ešte mám jeden drink, ale nie, ten si musím dať ja. Že... Ale nepotrebujem ja first aid, to či ty máš? Ja mám. Že... chcel som toho doraziť, aby si aspoň ty mal kill, ak by náhodou... nás... ak by ma zabil, vieš. Uh-huh. Aj tu je automatická MK, chceš a štvortkový scope. Berem, mám štvorkový sklov a berem si automatickú M-ku. Ale mohol by si mi zo pár nábojov ešte nechať. Tam som ti nechal 120. Tu je 96 ďalších. Ja aj ty ich nepotrebuješ? Nie, dáš, si zobral nejaké. Ešte, koľko máš teraz nábojov? Ale dôz mám 230, bože. No tak. Také sedmičky nie sú? Tam sú pri tom AK-čku. Ty ale všimni si, pozri na mňa, aký mám equip trojkový, kompletný. Od nich dostal? Nie, to som našiel už predtým. Aha. Ale poškodil mi trošku vestu. Ja som mal jednotkový ekvip, takže... Jasné. Ten druhý. Aj tu je dvojková vesta, keby si chcel. Nie, mám trojkovú, dík. Aj tu máš trojkové. Ale to som ti povedal, že mám... Ja som videl len... prílbu. No ja som mal aj vestu. V tej hale bola aj vesta, aj prílba.
To by bolo blbé, keby si ich nevypol. No to by bolo blbé. Vlastne jedného, hen ten bol konoknutý, či už ho oživ. Ja vlastne nie, dostal som kill, tak ešte ho nestihol oživ. Nestihol, ja som ho dorážal, veď ti hovorím, že som ho chcel doraziť kvôli, keď už som videl, že on sa presúva poza tie one. No a keď si ku mne bežal vonom, ja som si myslel, že to je on, vieš, keď si bol takto oblečený, že to je on a to je popravčia čata. Takže one. Takže som ho chcel vypnúť, že ak by ma ten zabil, že aby si aspoň kill mal, vieš. Jasné. Nie, že nás povypína ten debil a ešte aj svojho zdvihne. No. Tak, ako sme to, ako som to spravil, áno. A pohyb SVčko ide z kopca, je za domcami. 2, 4, 5. Nevidím vôbec. Teraz vychádza. Aj dvaja sú, bacha. Nevidím len jedného. Druhý je kráčer. Nad ním je druhý. Bežia to ľava? Neviem. Ja nie, tam sú, pri domcoch. Pri domci je za stromom. Za zelený domcom je teraz. Takéto vzdialenosti je tu DMR-ko fasádske. Ja sa ani raz som netrafil, takže... Ale dostali jednu konečne za... Dostal dve! Krokla ho zóna. Dorazil som ho. Výborne. Ešte druhý napravo, v smoke. Dostal som aj toho. Megin. 25. Krásne, Megin. Miničko je dobré na toto, no. No teraz bolo dobré, áno, teraz som mal výhodu. A ja som potreboval spraviť aj nejaký damage miničkom. To bolo dobré tomu jednému, že si mu dal aj tyranu a ja, nokla ho hneď zóna, vieš. Áno, áno, áno. A predsa, na víkendy už neviem, koľkátka zóna, dvojka, trojka, už je silná. No, mali by sme sa presúvať. No, počkaj, musíme si to povedať. Či ideme peši? Počkaj. Aj to sa tu strieľa vonom, v podvoste. Alebo v cementárni až. Ja si ešte k tebe idem zobrať tie náboje. Pred nami je drop na 95-ke. Vidím. Potreboval by som giličko z neho vybrať a top 10 uhrať. Vyzerá, že neni pri ňom nikto. Všetci sa boja. Po hore je ono. Ideme? Je pri ňom, je pri ňom! Knoknul. Poď ho zachraňovať. Mŕtvy! Kámo, on dostal za... On mŕtvy je, Megin, to je prázdne auto! Áno? On dostal za jazdy headshot. Od teba? Hej! Poď hľadať giličko. Aj keď vieš, že tam niekto strieľa, ale... Je tam. Môžeš si zobrať auga. A ty ho nechceš? Kľudne si ho zober. Hej, tak si ho berem, dávam dole pažbu. Ja mám pažbu. Trojková prílba je tu, Megin. Tak to si berem. A osmičkový skov. No. Tam. Uhrajme top 10, prosím. Ja potrebujem tu na... Kde je to zdravie? Kde je tá bedňa? Vyššie, ponad nami. Vľa... 80-ka od nás. No dobre už. Ale... Aj bedňa. Táto tu bola bedňa. Á, už ho mám. Potrebujem zdravie. Dobre. A ty si jen taký macko. Hej, len tá panvica svieti, ak... Panvicu máš schovanú? Ja nie, nemáš, tak si ju zhoď.
Ale zase není zlá, veľakrát ťa pán Vica zachráni. Počúvaj, ale to už sme v top 10, nie sme v top 10. Áno, už 11 ľudí len. Musíme byť. No, áno, musíme byť, však nehráme sa. Kámo, ale tomu, jak som dal hlavu v tom aute a to auto išlo ďalej. A ty si ho ešte vykrápal. Dobre, som dolu. Sem, poď sem, poď sem. Dobre. Neviem, kde je tá 200. No, 190, 180. Myslíš z tých domcov, že to bolo? Si dostal do hlavy? No jasne, príľba zrušená. Ja som nechal dvojkovú na hentom. Na tej, za, no musím si ju ísť zobrať. Za dropom. Ale nemám smoke. Mám jeden, posledný. A dám ti ho tam? Aj, už musím, lebo som odistil. Kde je tá prilba? Musí tam byť, zabral som onu. Aha, tu je. A musíme ísť hore. Když to v pohode vieme ubežať. Do tých kopcov poď, tu hore. Sú v zóne tie kopce. Tak ich obídeme sprava. To bol ten kokot. Do piči. Ja to neviem výjsť do piči. Sorry, ale zvolil som vyslovene neválne. To je v piči toto. Jasné. Zvolil som neválne, prepáč Megin. A ja mňa zabije zóna do... Veľmi ma to mrzí, no. Prosím, preži to. Prežil som to. Ma teraz nikto nezajebne. To ty? Áno. Bol tam za kameňom na 145. No však ja som po ňom strieľal už. Dostal do mňa dve. Mal šťastie, že som... Mal šťastie, že som ho netrafil. Stále tam za tým kameňom. Dobre, bude utekať, smoukuje si to tam. Jedného, jeden je na kopci, na SEčku, odo mňa. Aha. Dostal hlavu. Dobre. Ja som tu dole, to je iné rozdelenie. Je. Som pri tebe. Vidím hore jedného. Ja som hore dva z jedného knokol. No z tých som aj ja. Tam boli dvaja, z jedného z nich som aj ja knokol. Sme dvaja na dvoch, Megin. Tu hore na kopci, na tej skale, je ten oheň jeden. A druhý? Neviem. Možno ho tam zdvíha. Asi ho tam zdvíha, až som knokol jeho parťáčika. A sme veľmi zle, Megin. Oni majú zónu, oni majú všetko. A my nemáme ani len smoky. Sme tu z hore. Oni sú tam na tej skale, do ryti. Mhm. To nie je nič. Nič, a nemáme smoky. No, tam sú. Videl som im zbraň teraz.
No, vľavo sa vykúkal. Megin, toto nevyhráme, no. Žiaľ Bohu, toto nevyhráme. Pôjde zóna, tak pôjdeme. Vpravo, vpravo! Niekto zaskočil? Hej! Je dolu! Je dolu, už len jeden! Áno, to je už len jeden, ale neviem, kde je. Za tým stromom. Yes! Yes! Yes, Megan, yes, baby, go Tiger! Ďakujem, že si hentoval napravo okno okolo.